tieto tomboly, ja som si pri tom, že tomboly sú úžasná záležitosť. Ja nikdy nezabudnem. Asi prvý a asi aj posledný krát som bola moderovať ples. Ja to veľmi nezvyknem, ale bola som v Ilave, to bolo. To viem určite. Tam bývajú dobré plesy. No, aj Leopoldove sú pekné. Výborný ples to bol. Asi 120 cien v tej tombole, ktorú ten moderátor musí vyhlasovať. Čiže aj salám a všetko možné tam bolo, no strašné dačo, ale ja som si tiež kúpila tam teda. Tam na plese myslím hlavne pilník, bo by mohol byť prvá cena. Na áno, no ale toto sponzoroval nejaký podnikateľ, vtedy tak boli začiatky toho podnikania a tak. A poslednú cenu si on dal, že môže nejaká dáma vyhrať tanec s ním, posledný tanec večera. No, vyhrala som tento tanec. Pán podnikateľ, keďže posledný tanec bol už teda ale riadne. Riadne. Ale že fakt riadne. Napriek tomu, teda, čo som mala robiť, tak prišiel pre mňa. Tanec vyzeral tak, ako on. Teda hrozné volačo, a keď ma viedol späť k stolu po tom tanci, mala som ramienko roztrhnuté na šatách, opätok mi chýbal, opľutá som bola, lebo on stále niečo, proste rúška by sa mu bola zišla, ale najlepšie bolo, čo povedal môjmu mužovi, lebo prišiel k tomu stolu a povedal: pán Vacval, výborne sme si zatancovali. Nemá každá také šťastie. Pamätáš tortu? Len poviem torta. Ježiš, no, áno. Aby som neklamal. Hej. Áno, tam som bola. Hej, boli sme v Trstene s Helenkou tu, mojou zlatou. A bola tombola. A neviem, koľká cena, ale bola naozaj trojposchodová jahodová torta. Fantastická. No vyhrali ju ten najopitejší, ktorý bol na tom plese. Išiel si po cenu a mi vraví: Jano, preboha, odnes mu to kusolujem. Nie, nebude stranda. A preto si ju zobral, že ďakujem. To tam všetci, celá sála, vieš, tam bolo ticho. Tam držali špendli. Sme mu palce, no. Prešiel celý ten stred, ten tanečný parket, prešiel s tou tortou, trojposchodovou, ku svojmu stolu. Akurát pred tými stolikmi bol taký schodík, vieš, kde sa sedelo. Tam zakopol člen, padol tu je svedok na tú tortu. Hrozné. Tam všetci stali zo stoličie, krik veľký. On takto sa prášil, no skúsil. A jahodová, jahody ja nemám vôbec rád. Áno, to ti musím dosvedčiť. No, tak to sme boli.